Ahojte, v tomto videu by som vám chcel predstaviť naše tlmiace podložky, slangovo nazývané aj tlmiče, ktoré sú využívané a určené na tlmenie pádov ťažkých bremien, ako sú ťažké kettlebelly, sandbagy, slamboly, veľké činky, vlastne čokoľvek, čo potrebujete alebo chcete odhodiť a nechcete, aby pri tom vznikal veľký ráchod. Ich plášť je vyrobený z odolného PVC, uzavretý odolným obuvníckym zipsom. Na tlmičoch je takisto prišitá aj praktická rukoveď, ktorá je určená na ľahšiu manipuláciu. Vnútro tlmiacich podložiek je tvorené z recyklovaného lisovaného penového granulátu. Recyklovaného opäť pretože sa snažíme tvoriť ekologickú udržateľnú výrobu a zároveň tento materiál je veľmi odolný a vhodný na toto použitie. Plášť našich tlmiacich podložiek je obohatený aj o suché zipsy, ktoré zabezpečujú spojenie tlmiacich podložiek do väčších celkov. Môžeme povedať, že aj žineniek, vďaka čomu je možné viac týchto tlmiacich podložiek používať aj ako dopadové plochy od lana na šplh alebo gymnastické kruhy, vďaka čomu sa pri týchto cvikoch môžete cítiť oveľa bezpečnejšie.